Čaute, vítam vás pri ďalšom dieli, kedy si v rýchlosti urobíme domáce jaternice, zabíjačkovú kapustu, ovar a pečenú pečienku obalenú v tuku, tzv. Šlajeri. Dostal som od kamaráda hlavu zo zabíjačky, vnútornosti, s kolegom sme dokúpili mäso, rozhodli sme sa, že vyskúšame urobiť svoje domáce jaternice. Nebudeme si teraz ukazovať úplne celý postup. Ak by niekto mal záujem, napíšte do komentáru, individuálne napíšem aj čo sa týka korenín. Jednoducho všetko sa uvarí, pomelie, naplní sa do bravčových čriev, dá sa znovu ovariť na chvíľu, keď vyplávajú, tak sa potom vyberú a nechajú sa vychladiť. Takže ako teraz vidíme, celú zmes takto pomiešame, keď už to je uvarené, dochutené a budeme ich plniť. Čo sa týka zabíjačkovej kapusty, tam si dáme najprv variť mäso, aj kosti, kože a potom tak po 3/4 hodine pridáme kyslú kapustu. A čo sa týka dochutenia, tiež ak bude mať niekto záujem, kľudne napíšem. Tak tu už máme ovarené jaternice, ktoré nám chladnú. Po vychladení si ich osobne vákuujem a potom dávam do mrazničky. Samozrejme tú vodu, v ktorej sme varili všetko mäso a vnútornosti, nevylievame, to je ten tzv. Ovar. Ak všetko už máme poobvárané, tak si ho dochutíme solou, korením a majoránkou. Ak niekto chce, môže použiť vegetu a máme zasa ďalší pokrm. Ja všetko, keď mi vychladne, aj zabíjačkovú kapustu, aj ovar, takisto zavákujem ako jaternice a dám si do mrazničky. Ja vám opäť ďakujem, že ste sledovali aj túto skrátenú verziu. Ak má niekto nejaké otázky, napíšte, odpíšem. Ďakujem vám, vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.